sme múzeum za Krakovskú bránu, čo je súkromné múzeum. Môžete tu nájsť vlastne veci a napríklad aj kroje z obce Krakoviana z týchto okolitých obcí. Môžete tu vidieť aj nástroje, prístroje na obrobanie pôdy, potom na napríklad pečenie chleba, zabíjačky a momentálne máme aj krásnu prerobenú kuchyňu a novú pec, kde vlastne ďakujeme Trnavskému samosprávnemu kraju za, že nás podporili. S tým, že napríklad aj to, čo vidíte tie kroje, tak veľká časť je venovaná našej paličkovanej čipke, ktorá je vlastne svetový unikát a snažíme sa ju zachovávať a prezentovať po celom svete. Je unikátna s tým, že sa v prvom rade paličkuje nie so 4 paličkami, ale s 5. Vytvára sa vlastne taká tá babka a potom je to strašne farebný a hustý úplet. Mnohí čipkári z celého sveta, keď vidia tú paličkovanú čipku a keď nevidia, že ju práve robím alebo robia čipkári, tak si myslia, že je to tkané alebo vyšívané. Naše múzeum je otvorené pre všetkých, je to na telefónne číslo, čiže môžete sa nám ozvať, prídeme vám otvoriť. S tým, že každú stredu sa tu stretávajú podvečer čipkári a paličku takto väčšinou máme otvorené. Počas roka robíme rôzne akcie, ako Noc v múzeí, máme festival paličkovanej čipky, ktorý je medzinárodné podujatie. Potom tam máme napríklad Deň čipky, ktorý sa koná vždy okolo prvú nedeľu v júli, čiže Deň čipky, a potom sa snažíme robiť rôzne akcie s tým, že prichádzajú aj hostia zo zahraničia, ktorým napríklad pripravíme aj tradičné jedlo a môžu tu stráviť s nami krásne popoludne aj s folklórom.